Anglické podcasty. Zdravím vás, moji milí priaznivci. Dňa 20. februára 2023 ráno o 8. hodine 8. minúte stredoevropského času nastane nov. V noci sa ešte Luna bude nachádzať v znamení Vodnára, ale ráno o 8. hodine a 8. minúte už sa bude nachádzať v znamení Rýb. Rybám patrí 12. astrologický dom, dom obmedzenia. Do toho domu obmedzenia patria napríklad ťažké choroby, ťažké úrazy, väznice a všetky obmedzenia, čo nás v živote môže stretnúť. Čo z toho pre nás vyplýva? V prvom rade tento deň a aj 3 dni pred a 3 dni po sa treba vyhýbať operačným zákrokom. Preto, lebo zákroky vykonané v týchto dňoch môžu veľakým spôsobom zlyhať a bude zapotrebí ďalší zákrok. A to veru ide nám na úkor zdravia, lebo pri každom zákroku trpí aj naša pečeň, aj obličky. Takže pokiaľ môžete a nemáte voľakú život ohrozujúcu operáciu, tak si ju preložte. Môžu prísť zmetky, depresie, ale viete, ako sa hovorí? Po búrke vyjde slnko. A vždy sa najviac poučíme práve z toho, keď sme na dne. Keď sa nám nedarí. Keď máme pocit, že už hlbšie klesnúť nemôžeme. A vtedy sa môžeme odraziť od toho pomysleného dna a môžeme ísť hore. Takže ty, ktorý máte veľký problém, ktorý teraz neviete vyriešiť, tento nov vás môže stiahnuť ešte hlbšie. Ale verte tomu, že keď nebudete vyvolávať kade komu, ale si to presne a pekne prežijete sami zo sebou, tak zrazu z ničoho nič sa vám vyjasnia situácie a budete vedieť, ako ďalej. Lebo keď vy urobíte jeden krok, tak vesmír vám podá pomocnú ruku a urobí za vás ďalších 10 krokov. Ale kým neurobíte ten jeden krok, tak tá pomocná ruka neprichádza. Tak či už trpíte samotou, tlačí na vás niečo v práci, máte nedostatok niečoho, alebo ste v zúfalej situácii preto, lebo si neviete poradiť, lebo ste chorí, lebo neviem čo. Verte tomu, že šanca, ako sa dostať z tej vašej situácie, to je. Nič iné nepotrebujete, len si veriť. 12. dom. Znie to také odstrašujúce. Ale tam, kde je koniec, tam je aj začiatok. Celý náš život je jeden kolobeh. Niečo sa začína, niekde niečo skončí a naopak. Tak nebraňte sa. Jednoducho, všetko je v pohybe. Celý vesmír je v pohybe. Raz sa každá bolesť pominie a naozaj po tej búrke vidia aj to slniečko. A poďme sa pozrieť ešte, čo nás čaká tento deň. Tak v prvom rade treba si chrániť obličky, tak pozor na prechladnutie od noh. Keď chcete urobiť niečo pre svoje zdravie, tak kľudne choďte na lymfodrenážnu masáž, preto, lebo tam sa aktivujú sa reflexné body a v tele sa naštartuje taký ten samouzdravujúci proces. Nekonajte unáhlene, rýchlo,
žiadne rýchle rozhodnutie nebude to najlepšie rozhodnutie vo vašom živote. Takže keď sa budete musieť rozhodnúť, niekto na vás bude tlačiť. Nenechajte sa dotlačiť niekde. Vypýtajte si pauzu, vypýtajte si 1-2 dni na rozmyslenie, lebo keď sa unáhlene rozhodnete, tak nebude to prospech vás. Možno sa dozviete niečo od svojich kamarátov. Možno niekto odíde z vášho života. Ale verte tomu, že to, čo sa udeje, tak sa to udeje pre vaše dobro. Možno budete mať pocit, že vaše sny sú neuskutočniteľné. Je tam jeden aspekt, ktorý negatívne ovplyvní 11. dom. To je dom snov a dom priateľstva. Ale je to niečo, je to prekážka, ktorá je odstraniteľná. Takže netreba zúfať. Aj keď budete mať pocit, že váš sen sa rozplynul. Nie je to tak, je to prechodný stav. To, že niekto odíde z vášho života, neplačte, príde niekto druhý, niekto lepší, niečo kvalitnejšie. Keď vás prepadnú depresie, smútky, nechajte, aby prešli cez vás. Potrebujete to. A verte tomu, že keď budete tak sami so sebou, tak vtedy prídu také tie správne myšlienky. Viete, už 2 roky rozmýšľam nad tým, že vydám ďalšiu knihu. Tentokrát tam budú čisté recepty. Ale nevedela som, ako napísať ten úvod. 2 roky mám pripravené recepty a nebola som schopná napísať k ním úvod. Zrazu, asi tak mesiac dozadu, som bola nahnevaná na určitých ľudí, ale vedela som, že ja ich nemôžem zmeniť. Že musím prijať tú situáciu, to, ako sa rozhodli, a že oni budú musieť niesť následky svojho konania. Ale potrebovala som ten hnev voľakým spôsobom zo seba vydať. A zrazu tie myšlienky prichádzali. A v priebehu hodiny, dvoch, možno som vedela napísať ten úvod. Samozrejme, že to ešte treba učesať, to ešte treba upraviť. Ale ten základ už mám, už sa mám čo chytiť. A tak, ako je to v mojom prípade, alebo bolo to v mojom prípade, takisto je to aj u vás, lebo nikto nie je viac a nikto nie je menej. To len si niektorí myslia. Ale o tom vám porozprávam niekedy inokedy. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak ja vás poprosím, aby ste mi ho prezdielali, preto lebo Facebook ma blokuje a ja už nemôžem šíriť moje videá. Veľmi tým pomôžete nielen mne, ale aj ostatným ľuďom, ktorým sa tieto informácie dostanú. Pokiaľ chcete mať všetky tie moje videá, tak si dajte odber cez YouTube kanál a hore na pravom, v pravom rohu máte tam zvonček a pokiaľ si ho označíte, tak vám vždy príde informácia, keď pribudne tam nové video. Ja sa na vás teším na budúce, tak ahojte, Hajnalka. Magické podcasty.